Materská škola Potatranská už po šiestýkrát zorganizovala dopravnú súťaž, ktorej sa zúčastnili takmer všetky popradské predškolské zariadenia. Cieľom je podporiť záujem o dopravnú výchovu, rozšíriť vedomosti z pravidel cestnej premávky a tým obmedziť nehodovosť detí. Pre nepriaznivé počasie sa súťaž Bezpečne do školy tento rok presunula z dopravného ihriska do priestorov materskej školy. V dnešnej súťaži sa zúčastnilo 11 materských škôl, čo nás veľmi teší. Deti si zahrali hry o doprave a predviedli svoje vedomosti. Keď je červená, musíme stať. A keď je zelená, máme ísť. Ja poznám tieto značky, že daj prednosť v jazde, a potom, že taký červeno-bielý kruh, že nemôžeme tam ísť. Na pomoci pozvali aj príslušníkov mestskej a dopravnej polície. Úlohou tejto akcie v podstate je preveriť vedomosti detí z dopravnej výchovy, hlavne čo sa týka zásad pre chodcov a pre cyklistov v cestnej premávke. Škôlkári si hravo poradili s testom, ktorý pre nich policajti pripravili. Hlavnú cestu sme mali vyfarbiť. Hlavná cesta vyzerá tak, že má 4 strany a vnútri je žltá. Poslednú úlohu sme mali takú, že ktoré prostriedky sú vo vzduchu a ktoré nie sú vo vzduchu. Pre deti bola pripravená aj fingovaná dopravná nehoda. Keď už svietila červená, tak už do seba narazili. Tu mohli vidieť, ako spolupracujú všetky zložky záchranného systému. Potom prišli hasiči a zachránári. Ošetrili zranených. Úlohou dopravnej výchovy v materských školách je postupne pripraviť deti na samostatný pohyb v cestnej premávke. Všetky úlohy sú v podstate robené hravou formou a zážitkovým učením, aby si dieťa čo najviac zapamätalo z toho, čo vidí a počuje. Na záver boli deti odmenené diplomom, detským vodičským preukazom a darčekovými predmetmi.